no trago. Pra trás musíme ísť na maximum. Nech mi to zapne na tej čelovke. Vymeníme GoPro. Máme na jednej kamery. Máte dve kamery, no. Ja aj tak počkaj jedná. Nechaj tu prvú počkaj. Podaj mi tam. Lebo prvá musí vás kamerovať. A počkaj, ešte toto tu vzadu obsiahnu. Čiže mi to vypadne z hlavy, jej strátime. Tu zarobíme. To vy ste išli takí posarovia. Ako to ja mám vyjsť na tú nesakosti? To mám také krátke merovo. Počkajte chvíľku, lebo ja to musím vzťahnuť. Mne to je úplne voľné. Podusení chlapci. Toto teraz bude strašne strašne. Dobre, dobre, díky. Menej sa bojím s chlapcami, babi. Teraz do tebe padlo aj riedne, asi však? Thank you.
Prawda, to trzeba widzieć. Na sport prawda, trzeba zwinąć. Widziało. No, z drugiej strony. Tutaj tak. Nie wiem, co się tam udobnia. Tak, poczekajcie, pomogę wam. Pomalej dýcha, chyť mi trochu. Ďakujem, môžeš mi vypnúť tu.